Srdečně vás zdravíme tady ve vysílání Inovace republiky, tentokrát z Bratislavy, z bratislavského studia. Budeme putovat nejenom po regionech v Čechách, na Moravie, ve Slesku, ale taky na Slovensku. A já jsem moc rád, že se potkávám teďka s Jozefem Panášem. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste říkal bývalý, většina, politik, diplomat, ale teďka taky spisovatel Aha. už mnoho let, velice úspěšné knihy, Aha. romány. Díky moc za váš čas, za Možno to, toho, právanie. že sme ma pozvali do rozhovoru. možná tou první otázkou, už je tady tradícií, čo ste vystudoval, čemu ste sa venoval takhle v mládí? Ja som vystudoval zahraničný obchod na vysokej škole ekonomickej. Končil som v 72. roku a to bolo zaujímavé, lebo sme začali študovať to bolo 10 semestrov štúdia. Prvý 5 semestrov sme študovali plánova, plánovú centrálnu, teda študovali trhovú ekonomiku, lebo to bolo tak ešte v časoch, keď Alexander Dubček tu na viedol stranu komunistickú. Já, a, potom došiel, Dubček, počúvate, a potom došla invázia 68, vymenili sa profesori a z 5 semestrov sme už študovali centrálne plánovanie a tak ďalej. Čiže, ale nominálne zahraničný obchod. Hmm. No to bylo docela zajímavý období Já no. možná se přiznám, že jsme no. teďka byli ve Švédsku za panem profesorem Janouchem, mm -hmm. jaderný fyzik, ale člověk, který byl blízký přítel uh, pana Krígla. což byl rodina, vyloženě rodina de facto. Mm -hmm. tak uh, jsme dokumentovali ty věci související s rokem 68. No tak neplánoval to to, ale zeptám se vás no. na rok 68, jak vy to vnímáte? Vždy se hodně říká o tom přijeli tanky. No, no. Ale mám pocit, že sa vôbec nemluví o tom, čo sa tady delo, aký by bol ten koncept. No tak, ja som napísal, ja som v dvoch knihách to spomínam, podrobne tieto časy. A jedna sa volá Zastavte Dubčeka, to je život, príbeh Alexandra Dubčeka, a druhá sa volá Zóna náčenia. To je vlastne príbeh, ktorý začína inváziou v 68. a končí až v súčasnosti. Ako sme vnímali tie časy? No, fantasticky. Tak čo vám budem hovoriť? Mal som skoro 20 rokov, 19 som mal. No a to bolo... Prvý raz sme vnímali taký ten, takú človečinu v tých politikoch, to boli také vonkajškové prijavy. Že, ja viem, 1. prvomajová oslava, tribúna a naraz tam vidíte Dubčeka v Prahe s manželkou, čo sme dovtedy nikdy nevideli. Že, Celostátní hrdina Československa. Že, že mal manželku. Ja si pamätám prvomajový sprievod v Bratislave, sme išli my študenti a vždy sa nosili také portrety politikov na takých, takých tablách. A my sme si z recesie dali naše vlastné, každý nesol svoje. Hej. A bez problémov to prešlo. Ale to sú len tie momenty. Tak celková tá atmosféra v krajine bola, bola úžasná. Keď vám poviem, že, že vtedy bolo v Prahe 20 tisíc amerických študentov. 67, 68, až do invázie, ktorí užívali slobodu v komunistickom Československu, tak to mi neuveríte. To sú reálne fakty, ktoré sú overiteľné samozrejme. Čiže ja som prvý raz vtedy bol v 69. Tu už teda dubček bol vyhodený, ale ešte tá, tá hranica bola otvorená až do jary 70. Áno, to doznívalo to tzv. Pražské jaro. To, to potom musia povedal, že hranice sú není korzo. Pražské jaro No a ja som bol prvý živote na západe, vtedy som ako 21 ročný prvý raz pil Pepsi Cola, fajčili sme cigarety John Player Special, rozumiete, to boli pre nás, pre nás úžasné veci, takže to keď dneska mladým rozprávam. No ale vôbec výuka, atmosféra spoločnosti, dovolím si povedať, dovolím si povedať, že vtedy za Dubčeka bola sloboda slova a prejavu výrazne vyššia ako je dneska v demokratickom Slovensku a to bolo komunistické Československo za Dubčeka. Takže my sme si to priam užívali. Čítali sme médiá, knižky vychádzali, ktoré boli neuveriteľné, proste slobodné. Aj. Takže boli to tak pekné časy. No a viete, no a potom keď to strihli, to inváziou sa to prevalilo všetko, otočilo sa to, že to nebola invázia, ale bratská pomoc internacionálna, no tak <kým> ešte stále sme tak nejak dúfali, že sa to nejako uhrá, no ale potom z toho bolo 20 rokov a konec. Žiadne cestovanie, žiadne nič nebolo. No. My sa tady snažíme hodne prispívať k tej reflexi. Tady často hosté říkají, kdo nezná svoju historie, je nucen si ji opakovať. Dneska se hodně hovoří o bezpečnosti nákupy zbraní, války. hodne Hodně se akcentuje ta jedna válka. K tomu bych se možná dostal potom v samostatné části rozhovoru, ale kamířim to velké zklamání ze západu, vlastně druhá světová válka, 68. Neplánoval jsem původně o tom hovořit, ale ako by ty rozhovory na sebe navazovaly. Obrovské zklamání ty vojska Varšavské smlouvy. Jak vy na to pohlížíte, na to vlastně mít nějaký vlastní koncept tehdy v rámci Československa, nebo dneska Slovenska, nebo České? Pojďte za sklámanie západu. 56. rok Budapešť, hlas Ameriky doslova hecoval Maďarov, držte sa, držte se, prideme vám na pomoc. Maďari bojovali, vykašali se na nich, preto tam boli 10 tisíce mrtvých Maďarských. O tom se skoro taky nemluví. O tom se skoro nemluví. Československo mám v kapitolu, Nikdy nezabudnem v románe Zóna načenia v Dubčekovi. To je jediná kapitola, ktorá je rovnaká v obi dvoch. Dal som obi dvoch. Keď som na Svetovom kongrese PENu v Slovensku čítal túto kapitolu, tak tam bolo hrobové ticho. Tá kapitola sa volá Bielý dom a hovorí o tom, že vtedajší sovietský veľvyslanec prišiel prezidentovi Johnsonovi, veľvyslanec Dobrýnink Johnsonovi, a prinesol mu nótu, v ktorej oznamuje hlavé Ameriky, že sme dneska vstúpili do Československa na pozvanie Československej vlády. To už mali hýratane, že vtedy Indra a títo ostatní, že akože ich pozvu, k tomu neprišlo. Čiže to bol ten prvý moment a ten sovietský veľesanec bol úplne v šoku, že, že on ani neprotestoval v podstate. Otvoril fľašu výsky so svojimi tajomníkmi, pripili si na zdravé pána Kosigina, ktorý bol predseda vlády sovietskej vtedy. A keď odišiel ten Dobrinín v šoku, lebo on očakával, on má kopu argumentov, že ho ten americký prezident Johnson dá do laty, že bude protestovať. Keď odišiel, tak Johnson zavolal svojich poradcov, povedal, páni, pripíme si, lebo nič lepšieho na Moskva nemohla urobiť, ako to, že vstúpili do Československa, pretože zajtraší ňom končia na titulných stranách svetových médií naše problémy vo Vietname. Vtedy bola vietnamská vojna. Celý svet kričali, Jenky, go home. A začali volať Rusy, chodte domov. Čiže aj toto je veľká politika. Toto sú autentické informácie, mám ich dokonca z amerických prameňov, či tak to bolo. Ďakujem moc za to, že to říkáte, pretože ja som byl pár měsíců v Kalifornii a v Berkeley a tam som si studoval tu podstatu tých květinových detí a vlastne tie veľké protesty. Hippies bylo až expose okay, potom, to... pretože tam byly obrovské protesty uh, proti tej válce ano, uh, ve Vietnamu uh, snažili se to říct, že to je jako levicový myšlení tehdy a, a Národní garda tam stloukla vlastně americké občany a studenty, mladé lidi. Až z toho se potom odvinulo to hippies. No. Takže to možná by stálo potom na další části Toto to to som ilustroval, ilustroval jsem, že ako sa robí, ta, aká je veľká ta globální politika, tak to skončí teraz na Ukrajině. Ty velký sa dohodnou a Ukrajinci se ani neškrtnou, však to je úplně jasné. Takže tak to funguje. My sme len štatisti. Hmm. Ale Jak, môžeme mať svoju hrdosť, to je za iná <laughs> Jak inak práve na to možná navážu, no, pretože ja rád odkazujem, třeba co se týká toho 68. roku, na ty slavné pořady Jana Vericha. Víme, že no, če Českoslovenští čes vlastne, no. zpěváci, třeba Marta Kubišová, no. taky mohli na západ. Veľké vlastne kreativity e, národa. Jak podľa vás inak, když sme dostali takhle pár facek od tých veľmocí a ako by sme sa ne neponaučili? To je dobrá otázka, ako sa neponaučili. Viete, lebo ja mám takú životnú skúsenosť, že ja som príslušník malého národa a či sme boli Československo, keď nás bolo 15 miliónov, či sme Slovensko 5 miliónov z hľadiska Indie, alebo Číny, to je sranda. Ej. Ale mám skúsenosť, bol som v mnohých medzinárodných štruktúrach, organizáciách, PZ na to, Rady Európy, kde ma rešpektovali a brali ma. Pretože poprvé som vedel, mal som proste na naštudovanú, spracovanú, bol som a stále som dobre jazykovo vybavený a dával som im to najavo. Čiže mňa rešpektovali aj americkí kongresmeni, aj francúzskí senátori, nemeckí poslanci a tak ďalej. A tak by sa mali a mohli správať aj štáty, respektíve politické elity daných štátov, aj keď sú to malé štáty. Hej. Nič nebráni tomu, aby české politické elity, aby slovenské politické elity boli sebavedomé, hrdé. Hej. To teraz nehovorím, že poďme na konia a húra na Budapešť, ako to rozprával kedy si jeden slovenský politik. Ale dať nájavo, že tie malé národy sa môžu ako presadiť vo svete. To len svojim umom, šikovnosťou, hej, vedou, kultúrou, športom. No a samozrejme, ale aj politicky. No ale na to musíte mať elegantných, noblesných, vzdelaných a sebavených politikov, politické elity, ktoré obávam sa teraz ani v Čechách, ani na Slovensku nie sú. Když ste zmínil vaše skúsenosti takhle z diplomacie, poďme možná pripomenúť divákom, ktorí třeba nemusí vôbec tušiť uh, vaši politickú praxi takhle, s kým ste sa se setkal, nebo jakých jednáv? No ja som takto, že ste to spomenuli, tak tu na naše mainstreamové médiá, teraz ich to už prestalo baviť, furt osočovali, že Banáš bol za socializmu diplomat a cestoval po svete, kým všetci ostatní sedeli doma. Prosím, za socializmu som... Ja som bol na mieste zahraničných vecí na federálnom ministerstve od 77. do 88. Z toho som bol 8 rokov v Československu, lebo poprvé ma nepustili na západ, lebo som si tam občas povedal svoj názor. A nakoniec som sa dostal za socializmu, do bývalej Nemeckej demokratickej republiky, to už dneska mladí ľudia nevedia, čo to je, čiže bývalé východné Nemecko, čo bol socialistický štát a tam ma pustili. Áno, to mladí ľudia vôbec nevedia, že Nemecko ne, neví, neví. bolo rozdelené. Minimálne som nedávno detem, to, Dátem, ať to Závaj. Závaj. <laughs> Čiže ja za sociku som bol diplomat v Bratskej Nemeckej demokratickej republike, jednom, v jednom z piatich štátov, kam mohol každý voľne cestovať. To bolo Rumunsko, Bulharsko, Polsko, Maďarsko a Nemecká demokratická republika. A po prevrate 1989 som sa stal československým vyslancom v Rakúsku. Po prevrate. Po prevrate. Mm -hmm. Čiže ja som za sociku prakticky bol, som dal 4 výpovede z ministerstva, alebo som si to nemá zmysel. No, čiže pred prevratom som vlastne bol nulový diplomat a po prevrate som bol 2,5 roka vlastne do rozpadu Československa. Potom som z diplomácie odišiel. No. Takže ja tú kariéru diplomatickú nemám. Ale čo som bol v parlamentnej diplomácii, keď som bol 4 roky slovenským poslancom, tak som bol prvý, to je doteraz som jediný slovenský poslanec, ktorý v histórii, ktorý bol vedúcim dvoch delega, stálych delegácií Národnej rady v parlamentnom zhromaždení Rady Európy a aj v parlamentnom zhromaždení NATO. A bol som aj viceprezident PZ Rady Európy a viceprezident PZ NATO, kde ma dokonca tajnej voľbe zvolili. To 50 rokov najbližších už žiadny Slovak ho tam nezvolia, ale 50 rokov to už na to ani nebude. Takže, takže, mám tieto parlamentné alebo skúsenosti z parlamentnej diplomácie, by som povedal. A tam som, ako musím povedať, dovolím si pri všetkej skromnosti, povedal že som Slovensko dobre reprezentoval. Já ja možná tady k těm otázkám, které mám pocit, že se týkají i ty aktuální politiky, a geopolitického vývoje, Pogoně. tak bych nechal ještě v další části Pogoně. našeho povídání. Ako vám to lepšie Ale co by mě hodně zajímalo, nás vlastně seznámil Pavel Foltán, za to moc takhle i děkuju na dálku, vy rozhovory tady s Pavlem Foltán, blízký přítel Karla Kryla, ano. takže bych vůbec netušil, že přes tyhle kruhy se dostanu takhle k vám, ale, ale za to. Vy se zabýváte a napsal jste knihu o tom baťovském systému. Áno. Tak to si myslím, že dneska je důležitý ty, tyhle ty vize. Tak, tak, Co vás k tomu přivedlo? Co vás přivedlo k tématu baťovství? Úplně povedané, oslovili má z Tomáša baťu z Líně. Píše za mnou jeden mladý muž, jedna mladá dáma. Oba je veľmi dobrí znalci Baťu, ďaleko lepší znalci Baťa ako ja. A prečítali si v češtine, ja mám v češtine asi 8-9 kníh, neviem teraz presne. A prečítali si, tak mi to bolo povedané, môj román o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi s tým, že ako o Štefánikovi, tak aj o Baťovi bolo napísané veľa odbornej literatúry, ale ľudia radšej čítajú príbehy. Či, či by som teda nenapísal románový príbeh Tomáša Baťu. Tak to ma veľmi zrušilo. Tak vedel som tie základné informácie, že padol lietelom, tak ako Štefánik a že na Slovensku teda už jeho mladší brat Jan Antonin realizoval kopu jeho myšlienok. A to ma tak veľmi zrušilo, ale prizná sa, že som si hovoril, kurne, šopa, ako to naši kamaráti, Česi, si moraváci valaši príjmu, že on bol valach, hm. <laughs> že slovenský autor píše o baťovi. Ale nakoniec bola to taká výzva, však baťa bol československý podnikateľ. Bolo to taká výzva a pustil som sa s vervou do toho naozaj. To bolo. A tým, že mám celkom slušnú jazykovú výbavu, no, tak som, som sa dostal povedzme, v rakúskych archívoch k informáciám, ktoré v podstate ani tí, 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 naozaj tí baťologovia, ktorí sa ním najmä v Zlíne, tam sú skvelí ľudia, ktorí sa ním zaoberajú. A ja som ohromne šťastný, pretože tá knižka, Všetci, čo ju čítali, a to je, mám pocit, že moja najúspešnejšia kniha, sa predalo za rok a pol asi 40 tisíc kusov, čo je v Čechách asi 10, neviem presne teraz. Že tá kniha je motivačná kniha, volá sa to Som bať a dokážem to. Aj, Aj taký zámer som mal. A samozrejme, že tam analýzujem aj všetky tieho metódy, ako, ako zefektíňoval tú výrobu, výroba, ako vlastne každý z tých robotníkov bol jeho spolupracovník a aké metódy mal na zvyšovanie systém efektivity, systém vlastne. presne ten Baťov. Ale ja tam predovším sa sústar, sústredím na, jeho, na jeho osobné vlastnosti. Tomáš Baťa bol pre mňa a je prototyp lídra. To je absolútne typický líder, lebo však Baťa nebol žiadny milosrdný kapitalista, on bol tvrdý kapitalista. Tí ľudia u neho makali ako fredky a predsa ho mali rádi a rešpektovali ho, lebo si ich vážil a vytvárali mu úžasné podmienky, sociálne, kultúrne, platové, samozrejme, tak ďalej. Ale bol líder z toho kľúčového dôvodu, čo robí lídra lídrom, vždy išiel osobným príkladom. To je základ prečo máme dneska, alebo nemáme lídrov. Lebo všetci len trepú, všetci len kecajú, ale nikto nerobí skutky. Baťa, neviem, či máme toľko času, tam ja s známy príbeh, keď Baťa prišiel, myslím, že to bol v Pardubice, alebo v Hradci Králové, so svojím obchodným zástupcom do predajne, bod, tam bol nejaký pán Hanák, vedúci, to je príbeh. A zistil, že tam že sú tam není Baťové topanky. Tam hovorí, počujete, pán Anagbicu, nemáte Baťové boty. A on hovorí, ježiš, maria, pán Baťa, neviem, čo skôr, nemám. Málo ľudí ma má, musím predávať, v sklade mám neporiadok. A Baťa mu hovorí, môžeme sa do toho vášho skladu pozrieť? Skoprnel hovorí, ale nie, že ja pošlem účňov, tam mám neporiadok, oni spravia. My sa chceme pozrieť do vášho skladu. Došiel do skladu, bordel, Baťa si dal dole sako a hovorí vedúcemu, my vám tu urobíme poriadok. Ale nebláznite, prídu účne tam spravia poriadok. Nakoniec Baťa aj so svojím obchodným zástupcom spravili tomuto malému predavačovi poriadok. Prosím vás, to bolo v čase, keď bol Baťa druhý najbohatší človek Československa. Najbohatší bol pán Price, šéf Živnobanky. Čiže ten Baťa, on sa on vôbec neváhal, on mu urobil tam poriadok. Takéto, a takéto fóry to robil jedno za druhým. A to sa šírilo nielen po Československu, po celom Baťovom svetovom impériu. Ale on tým získával informácie. A tým, no tak získal informácie. Pretože vedel, co tam je, jak to no, tak, inspirovať. No oh, Dobre, ale na to mal svojich ľudí. Hlava si odpočinula na to, manuálnej práci. Dobre, ale na to mal svojich. Však on aj v robov, aj keď bol generálny riaditeľ. A teda majiteľ, ale on, on proste získaval si tým sympatia a rešpekt. On zaviedol trest, okrem iného, mal aj tvrdé tresty, ale keď niekto ne, nezá, neúmyselne urobil nejaký menší priestupok, tak si musel sadnúť pred hlavný vchod do celého fabrického areálu a čistiť boty. Kto si k nemu došiel nechať očistiť boty? A sám Tomáš Baťa tam niekoľkokrát sedel a čistil boty aj robotníkom. Lebo urobil prúser. Tak si, a takéhoto šéfa, to je líder. Takéhoto budete nasledovať. No tak mi ukážte dneska takéhoto lídra v Česku, na Slovensku, vo Francii, v Nemecku. To sú všetko nešťastný nešťastní ľudia. Keby boli baťovci, tak toto robia. Ale že oni to nevedia. Ja moc kniha, preto, preto tá kniha je taká úspešná, naozaj úspešná, že tam každá kapitola je takýto nejaký konkrétny príklad. Úžasný, úžasný. Veľká inspirace, mimo jiné inspirace Baťa, tak tady <laughs> další kniha inspirace Baťa. Mm. Ten systém řízení Baťa. Inspirace mal... Baťa to robila Gabika končiť. Áno, áno. No Gabika bola jedna z tých. Gabika, Gabika je podľa mňa asi najlepší expert na Baťu. No, úžasná dáma. Skvělý. Najdete tady taký taky s Gabrielou rozhovor. A plánujeme i další, že mimo jiné uh, Baťa se věnoval vlastně těm vizím, jak z krize ven. Takže se objevily texty, které teprve více spatřejí světlo světa, moc lidí to neznají. Vlastně, no, držek, palce, lebo ona se celoživotně věnuje Baťovi. Ten systém řízení Bati. Já mám pocit, že ve veřejném prostoru stále chybí ten velký globální kontext toho, co Baťa vlastně stavil takový, dneska bychom řekli, chytrá města, smart cities v Brazílii, Indii, ne. v dalších místech. A to jak už kou... väčšinou jeho, jak... jeho nástupcovia. Lebo... No, ja, ale ok, ak vykúkáte na ten, ten princíp vlastne řízenia Baťa? Viete, ja ten Baťov systém riadenia, nemám priestor, aby sme to rozbrali do detailov a na to je no. fakt Gabika dobrá, ale ja tam hľadám tú filozofiu. A presne mi to koreluje to, čo robil Baťa s myšlienkou San Exuperiho, ktorý bol teda až po Baťovi, ale Exuperi hovoril, keď chceš postaviť loď tak neposiela ľudí do lesa pre drevo, ale vzbuď v nich túžbu po šírom mori. A toto robil Tomáš Baťa. Tomáš Baťa každému robotníkovi dal pocit, že je spolumaj, že je podnikateľ. On v nich vzbudil nadšenie v tých ľuďoch. Tam je scéna v mojej knihe, keď umieral v 18. roku v januári, tak sa tam modlili za ňo ľudia. Za chlapa, na ktorého makali s mokrými chrbtami, hej, Čiže ten Baťa vedel v, z budi, v tých ľuďoch vzbudiť nadšenie, ideme spoločne do toho, to je naša fabrika, to je náš zlín. Však ten zlín on postavil v podstate komplet celý, ak je. V podstate Česko-Slovensko do veľkej miery, lebo však 10% HDP vtedy robil Baťa. Čiže on, toto bola tá jeho, toto ja vidím ako kľúčový faktor jeho úspechu, že vedel v ľuďoch vzbudiť nadšenie a všetci ideme spolu do toho to je jeho. Samozrejme to ostatné už, ak robil pásová výroba, odovzdávanie topánok a že rozdelil to, že nešil každý celú topánku, ale každý niečo, nejaký kúsok, no tak to sú už len tie technologické mechanizmy. Ale toto je tá filozofia. A to je, to je tá filozofia, ktorá naplňa ten jeho hlavný slogan, by som povedal, služba verejnosti. Hej? On slúžil verejnosti. Ľudia nevedia, však za socializmu bol pozdrav, na zákazník, na pán, však to je baťové heslo. Pozdrav, čest v práci, to je Baťov pozdrav. To je pozdrav, ktorý vymysleli niekedy nejaké robotničky, čo v už štrajkovali. Baťa, keď bol prvomajový sprievod, prosím vás pekne, išiel na čele sprievodu a veľké heslá čes práci. Však na vstupnej budove do celého areálu závodného bolo najväčšie heslo čes práci. On si vážil človeka práce. No teď teďka by divák byl zmatený, jestli to tak je dobré, ka, nebo sa tvrdý to, kapitalismus no tak, nebo tvrdý No, dobré, sa, to, socialismus, to že sa všechny ty slova profanovalo. To sa sprofanovalo, tým, že za sociku všetci hovorili, že zravili čes práce, no to Baťu ešte dám aspoň dve otázky, no. protože to vnímam ako dôležitý eh Baťa, i ty veľké vize pro Československo, nebo Baťovci, tak Skôr Baťovci, lebo tam bola, neviem, však to málo sa vie, že Tomáš Baťa, ten, o ktorom som napísal knihu, či je zakladateľ firmy, bol jeden z adeptov na prezidenta republiky. Masaryk zomrel 17. septembra, teda Masaryk zomrel 37. roku a Masarykov favorit bol Beneš, ale prúmysl, a najmä ten a európsky priemysel, najmä ten nemecko-anglický, pretože Beneš bol reprezentant Francie väčšinou za francúzských záujmov, tak tí návrhovali Tomáša Baťu. Ale potom Tomáš Baťa, starý Tomáš, povedal, že ne, ja sa budem venovať firme, ale keď chcete meno Baťa, tak tu máte Jana Antonina. To bol jeho mladší nevlastný brat 22 rokov. A ten Jan Antonín, tento zobral veľmi vážne, a ten vymyslel celý ten projekt Budujeme stát pro 40 miliónov. Famozná, to bola famozná myšlienka. Diálnice. Však oni už vtedy začali stavať. Však už niekde boli mosty normálne postavené. Od Ašu až po Zakarpatskú rúzne. Neviem, sa to tam volalo na východe. Čiže toto je, áno, máte pravdu, to bol projekt, ktorý sa uvažoval za starého baťu, ale vlastne do tej realizácie sa pustil Jan Antonín. Nezdá se vám, že takováhle podobná odvážná vize od té doby vlastně moc není? Centrální plánování za socialismu, ano. Vlastně ve finále, ano, teďka máme hezčí omítky, bala se různě staví, plno dálnic vlastně jako ale jako jo, posouvá se to. Ale aby byla nějaká koncepce, aby, připomeňme třeba ten koncept, já rychlovlaku mezi Teď jsme v Bratislave, tak slovenská strela. Ta chodila za první republiky rychleji, jak teraz. Ano, <laughs> to je, je trapnosť na že? Opštivnice vyrobila asi 5 no. lokomotíčkov. Jozef Sousedík, rýchlovlák, 140 km v hodine no. a Praha, Bratislava, rýchlodráha, jedna z najlepších no. asi tehdy možná no. na svete. No. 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 no, tak to, to je ten historický exkurs. Vy ste i rozhovor vo Sousedíkovi, ale že takovýhle, jako my sme sa za 100 let vlastne neposunuli. Poďte na to, musíte mať odvahu sebavedomie a musíte mať víziu, musíte mať sen. Nechcem sa už k tomu Baťovi vracať, ale toto je famozný príbeh. Tomáš Baťa mal 4 triedy ľudové, to bolo celé jeho vzdelanie. A v 4. triede im dal učiteľ písať slohovú prácu na tému Môj sen. A on zobral ceruzu a napísal tam jednu vetu a odovzdal to. Učiteľ pozrel na to, dal mu nedostatočnú a napísal tam Tomáš, keď zreálniš svoj sen, Dostaneš dostatočnú, pretože není možné, aby chlapec z také chudomé rodiny mal takýto sen. A Bate mu napísal, pane učiteli, vy si ponechte vaši dostatečnou a ja si ponechám môj sen. A ten sen bol, keď budem veľký, budem obúvať celý svet. Viete si to predstaviť? Jaká je sila vízie? Dochovalo sa to, tohle originálne, je to nejaká to dezinformácia? Nie, nie, nejakých, nejakých <laughs> neviem, to je v nejakých dokumentoch, čiže to je sila vízie. Hmm. Jakú víziu má Česká republika? Jakú víziu má Slovenia, Jakú víziu má Európska únia? No nemá, pretože teraz ju nevedú osobnosti, ale to sú, prepašte, nechcem používať expresívne výrazy, Nie, to, to je. sú úradníci, to sú nič. Úradník má jediné dve myšlenky v hlave. Čo najmenej roboty a čo najviac peniazy zarobiť. Nič nezaujíma. A takí ľudia vedú Európu. Mám pocit z toho studia. Vrátím se vlastně v té první části našeho povídání tomu 68. Mám pocit, že kdyby se oprášili ty baťovské vize. Protože se znova začali stavět dálnice na východ, na západ. Taky se o tom nemluví. Nákresy olympijské stadionu, začali se olympijská vesnice stavět. <laughs> no. Kandidáti, obrovská vize, vlastně Československa. No. Od spodu přitom, tak. Myslíte si, že to bolo inspirované tehdy tým Baťou? Nebo... Řeči, Víte čo, to zás, ja by som takto povedal, že áno, my to nazývame, že Baťo systém, ale to je v podstate zdravý sedlácky rozum. Hej, keď to mám takto povedať. Však ten Baťa premýšľal, ako veci zefektívniť, zjednodušiť. Hej, a vy, keď premýšľate a máte nejaké, nejaké kreatívne myslenie, čo on jednoznačne mal, tak na to musíte prísť. Hej? To znamená, že... Tie veci, ktoré on tam zavádzal v Zlíne, však ten Zlíne dneska, vlastne 100 rokov pomaly potom, jak, jak sa začal tvoriť z malej dediny na mesto, je super moderné mesto, hej. A ten Baťa tam tvorí, že to známe o ňom, že architekti postavili tam proste to sídlisko tých domkov mm -hmm. a on si zavolal kotier a hovorí mu, kade pôjdu chodníky. A on to, oni to nalajnovali do kolmých úlov. On sa pýta, prečo ste to dali dokolmi kolmých úlov. No lebo architektonicky je to pekné. Nasejte tam trávu, čo to je známe. Nasejte tam trávu a nechajte ľudí mesiac po nej chodiť, a kde to bude na vás vyšlapané, tam budú chodníky. Poďte, na toto potrebujete vysokú školu, toto vás jednoducho napadne, lebo máte mozog v hlave. A máte odvahu, a máte seba, ten Baťa je ohromne sympatický, všetci, čo poznajú jeho príbeh, a tak on, lebo on si išiel svojou cestou. On išiel, karavana išla, psi štekali, ho to vôbec nezaujímalo čo si myslia. On mal svoje presvedčenie. Niekedy narazil, ale on narazil. Hej. Ale vidíte, to len, len, takýto človek môže postaviť takúto firmu a takúto víziu. Čiže tá baťovská filozofia, keď už ju takto nazveme, však celé školstvo z Línske, to bolo školstvo, systém v systéme. Hej. Takže on proste bol chlapík, ktorý hlavne mal tu, mal ten, ten cit preto, aby si vyberal správnych ľudí, však on z tých valaských chlapcov, z tých jednoduchých rodín si vyberal tých najlepších. Krem de krem, samozrejme, z tých robil obchodných riaditeľov a tak ďalej. Takže toto, ale toto dokáže len niekto, kto proste vie, čo v živote chce. Přece jenom ešte poslední otázka na Baťu a to je, jak ste zmínil, nedostatek toho leadershipu, nedostatek vizí, vůbec ta odvaha ty vize realizovat, do toho ten přebyrokratizovaný no. systém všeho to neusnadňuje tyhle věci, dávat vůbec na stu na to, že realizovat. Vidíte reálný, že by podobná vize státu mohla být dotažená, že to vůbec získá v dnešním politické kultuře podporu toho, aby se řeklo dobře, my jsme zaspali dobu, to je vidět, člověk odletí tamhle do iných země, vidí, že prostě zaspáváme dobu, třeba v tej a podobně. Ale zároveň je to ta příležitost ty věci udělat přeskočit, že jo? protože tady 100 let staré technologie teprve zavádíme. Od, de facto od Bati, od sousedíka, od Masaryka. tak vám poviem. Tak se to ty si moc vchází. Spomenuli jste Masarika. Ano, musíme povedat, že Baťa mal šťastie aj v tom, že aj ta politická konštelácia mu ohromně prijala. Lebo vznikla nová republika rozpadla sa monarchia. Ľudia boli nadšení, to nadšenie bolo úžasné, hej. Budujeme nový štát, novú republiku. Prezident to bol Masaryk, hej. jedna z najvýznamnejších osobností, Čibišov ho navrhol na Nobelovú cenu, hej. Čiže a Masaryk veľmi fandil Baťovi. Dávalo všade za príklad. Čiže ten Baťa mal aj takýmto spôsobom, tak povedať, skrytý chrbát v tých svojich nekedy na vtedajšie časy veľmi odvážnych víziach. Takáto doba sa vyskytne, takáto doba, ktorá praje takýmto duchom, sa vyskytne vtedy, keď sú veľké historické, politické zlomy. To bolo v obdobie po Prvej svetovej vojne. Samozrejme, že Baťa už aj za monarchie mal slušnú firmu. Zarobil veľké peniaze počas vojny, keď vyrábal baganže pre Rakúsku armádu, samozrejme. No ale zachránil tisíce životov mladých chlapcov. Nemuseli ísť na vojnu. Vyrábali baganže. Čiže tá doba mu prijala. No ale mám pocit, že teraz sa schyluje... K, verme tomu, že nebude nejaká, nejaká naozaj efektívna vojna, ale schyluje sa k veľkému prúseru, k veľkému očisteniu. Pretože už toho klamstva, tých lží, čo sú tu, najmä v médiách, to už, je, to už kypí z toho hrnca. To je jednoducho, to už je taký pretlak, že to musíte niekde uvoľniť. No a, a čiže príde tá chvíľa, keď sa to uvoľní, keď sa to všetko začne energeticky čistiť, aj príroda, však to, čo teraz prežívame, to je vlastne uvádzanie všetkého do rovnováhy. A v takých situáciách sa objavujú aj takí duchovia, ako bol Baťa. Lebo tá doba mu praje. Krásne. Lebo to je zlomová doba. Moc ďakujem za vaše slova, za obě dve části povídání. A ja bych možno si dovolil presne ten oslý mústek v části našeho povídania. A to je tie aktuálne veci. My sme sa toho malinko dotkli v tých otázkách, otázkach, odpovědích. Um, lidi ale čekají na to hodně z nadhledu, no, ale i když jsme teďka na Slovensku, tak to jak je aktuální, že na tu spásu teď konečně přijde někdo a ten jako, tak teď je tady, jo, jak jsme říkali, od Fica do Fica, od Babiša do Babiša, to brzo bude taky. Takže jako, je, to, je, to, o tom, že přijde někdo, kdo na základě voleb to jako vyřeší, v tomhle tom, kdy vidíme, teď řeknu trošku svůj názor, že ten kapitál pohltil kulturně, mediálně, duchovní prostor, po, je vidět, že pohlcuje u peníze politiku, když tady vidím jenom to ty je billboardy v Bratislavě, tak to je, to vlastně až úchylná přehlídka na teda politických. Všichni vypadají stejně vlastně. Všichni mají stejný hesla, všichni akorát jiný číslo. Jo? Nič, ničím se to neodlišuje. Takže to je můj názor, ale jak to vidíte vy? Tá ta, ta, téma spásiteľstva. Ja sa často zamýšľam nad tým, že prečo my, Slováci viac, česí menej, tak kde to má korene. A čo sa týka Slovenska, tak nemôže si pomôcť, ale ja vidím v korene v tom, že tu na tradične je a bola veľmi silná katolická církev. A katolická církev je postavená na filozofii spasiteľa. Hej? A ľudia nevnímajú Ježiša Krista, ako nasledovania hodný príklad. Ako lídra, keď už mám použiť tento termín, lebo on bol tiež chlapík, ktorý išiel do rizika a išiel osobným príkladom. Ježiš bol typický líder. Ale oni ho vnímajú tak, že lebo tá dogmatická teológia v podstate hovorí človeku, ty si sadni do seť, modli sa, plať tam hač, peňaze do zvončeka, odpustky, odpustky toto, a čaká a dojde nejaký spasiteľ. Hej? Čiže tá dogmatická teológia to nádherné Kristovo učenie post preonačila úplne naopak, že urobila z toho, že pasívne, tých ľudí urobila pasívne miesto to, aby tí ľudia chceli byť, aby, aby, sa chceli podobať tomu Kristovi, tak tí ľudia sedia a čakajú, že dojde nejaký spasiteľ. A to sa prenie, to je moje vysvetlenie. To sa prenáša aj do spôsobu myslenia, konania ľudí. Čiže tu máte vlastne odpoveď, čakáme raz na spasiteľa Meča, raz na spasiteľa Fica, raz na spasiteľa. Jediný, kto každého spasí, je každý sám. Nikto iný sa nespasí. Čiže keď si uvedomí nejaký človek, podnikateľ, umelec, že sa musí o seba, o svoju rodinu, o svoj život postarať sám, tak vtedy má šancu sa presadiť. Ale... No dobre, ale viete, to máte v histórii, v celej histórii takýchto ľudí máte 2%. 98% ľudí sa vždycky veze s prúdom. Lebo vy keď chcete byť príkladom, chcete byť nejakým, nechcem povedať že lídrom, ale dokázať niečo v živote, tak musíte ísť proti prúdu. Na to už musíte mať odvahu. Preto sa všetci radšej prispôsobia a volajú, keď vám povedia, že slnko je červené, tak si poďte, boha je žlté, ale všetci hovoria, že červené, tak aby som mal svatý pokoj, bude červené. Čiže to je tá, tá masová reakcia priemerného človeka, ktorému ja to nevyčítam, lebo človek ako chcem, tak človek chce mať svetý pokoj, ísť raz na dovolenku, kúpiť si dobré auto a naplniť svoje materiálne potreby, duchovné potreby ho vôbec nezaujímajú, hoci teraz dostane po úberiadne. riadne. Takže toto spási tento syndróm, ja vidím niekde v tomto. Česí, tak vy máte, predsa len viete, vy máte tú, nechcem povedať revolučnú, ale tradíciu revolty. No ukažte im ešte jeden národ, ktorý má Jana Husa. Ukažte im ešte jeden národ, ktorý má Hieronima Praského, ktorý dokonca sa dobrovoľne vybral a vedel, že ho tam upália. Ja teda hovorím, prepačte, teraz nenadbieham. Spoustu ďalších, čo upálili po Husovi. No. Spoustu dalších, čo upálili po husovi. Ja teraz nenadbieham nejak Čechom. Ne, o to nejde, Ale, ale, ale stejne príbehy, jak som sa narodil za Československa, tak ja to všechno furt vztahujem v Československu. Ale však samozrejme, že v istom zmysle ja dávam možno to teraz mi niekto povie, že si kacír, toho Jana Husa minimálne na úroveň Ježiša Krista. Pretože ten Jan Hus vedel, že keď teda nesplní podmienky, ktoré mu tam stanovil a stanovil koncil, tak pôjde na tú hroznú smrť a on išiel dobrovoľne. Kristus hovoril otcovi, bohovi, Oče, zbav ma tohoto, tohoto kalicha, tak nejak je to v evaneliách. Čiže, čiže, čiže vy máte túto tradíciu revolty. A to už nehovorím o husitoch a o všetkých týchto vzbúrách. V podstate aj Masaryk bol Veľká revolta, he? Tak my máme čo A je Krígl, máme. A Česko, Krígl, Česko, No tak áno, tak ten bol jediný. František ktorý... Janou říká, vedle Husa je to další človek, ktorý viedel celú dobu, že jde proti proudu. To tam doslova říká. A vlastne se nepodvol. A viedel, že tohle mu přinese problémy, šel bojova proti fašizmu. Ešte dávno, než Československá společnosť chtěla vnímat, že fašizmus je riziko. Šel do Španielska bojovať. Áno, Jo. A to stejný potom Moskva, když se probudil a řekl, tak takhle ne, tak věděl, že můžou ho zavřít nebo poslat do dolů nebo zlikvidovat rodinu. Ano. No, hmm. No tak jistě, že samozřejmě. Čiže to jsou ľudia, ktorí, o kterých se můžete opřít, no len sa málo o nich věci. Či, Čiže čo vám budem hovoriť? Čiže tu ľudia nevědí, jak byl Masaryk. Hmm. Nevedia. Čtvrtá baba z kandidátky progresívneho Slovenska. Ja som ostal v šoku takom, že ma striaslo, čo som potom aj zavesil. Akože nezná jeho príbeh, nebo vôbec ne, nezná počúvajte. to jméno. Čtvrtá baba na kandidátke progresívneho Slovenska. <laughs> čtvrtá, ukazujem do kamery. Neviem, jak sa volá. Inak celkom zaujímavá mladá dáma. Dostala otázku, čiže potenciálna ministerka životného prostredia, lebo sa venuje environmentalistike, Dostala otázku, kedy vzniklo Československo a kto bol je jeho prvým prezidentom. A ona povedala, to ja neviem. Nei, ja nemám rada memorovanie. Chápete to? A títo ľudia majú ambíciu viesť štát. Tak čo potom od toho chcete? taký idiokracie, no. Proste, nebo jak nazvať. Jak to máte nazvať? Na a ja som to závisím na Facebook, o tom ma kritizovali, že na čo si to vešal som, pa počúvate, však to je tak do neba volajúce. A to sa oni, oni sa, charakterizujú, že oni sú etalónom demokracie. Progresívne Slovensko. -Šesko -Šesko. A to miel Masaryk tak rád prírodu, že jo? No tak dobre, počúvajte, co... ale už nevedieť, kto bol Masaryk, dospelý človek. Jeden z popredných ľudí poprednej politickej strany. Je mi ľúto. No, ostuda. To je ostuda. Všetko no, ostuda. to pozrieť, že to máte je, váha, váha, mňa, ako otázku teď Ale... <laughs> ale... Prostě budeme se dál minimálně věnovat tomu historickému odkazu našich předků, Čechoslováků. Teď jsem i zmiňoval, jsme točili o československým odboji. A možná v souvislosti s tím vlastně to, to, to dám, že my vidíme ten jako rozpad klasických hodnot, rozpad vztahu k naší historii. Já tady dost často skoro až obtěžu tím, že Jan Ámos Komenský předpověděl světové války, předpověděl bohužel i tu třetí, ke který se postupně blížíme. Jak vy to vidíte s tím, že ta historie se nám dost často takhle jako opakuje? To ta je otázka, kterou tady v rámci toho uh, výzkumu takového <laughs> mediálního dávám častěji. No, souvisí to trošku, ještě, ještě, trošičku k tým osobnostiam. Slováci, my sme mali v histórii tiež rad vynikajúcich osobností, nie na úrovni odvahy Jana Husa, ale mali sme Jan Levoslav, mali sme teda Belu, mali sme Adama Kolára, Pecvala, Murgaša. Len problém je v tom, že Česi v časoch Rakúsko-Uhorska ten rakúsky tlak bol výrazne slabší a nižší ako maďarský tlak na Slovensku. Vy ste mali vlastnú univerzitu, čeština bol normálny úradný jazyk na Slovensku, Slovenčina bola zakázaná po vyrovnaní samozrejme, čiže tu bola totálna maďarizácia a v podstate mnohí z tých ľudí... To, čo my sme zažívali s Nemci, vy ste mali... No my sme mali maďary. s Maďarmi, ale x násobne silnejšie. No. Mm. Teraz píšem Romano Avrelovi Stodolovi, ktorý, ktorý sa narodil za Uhorska, v maďarských týchto toho máte ako Maďara, príde sa narodil na Slovensku, v čistej slovenskej rodine, hej? To je teraz, však samozrejme, uhorská história bola aj naša história. Len chcem povedať, že, Česi, vy ste mali tú veľkú výhodu, tým neznižujem kvality českého národa, technologické, kultúrne, vedecké a tak ďalej. Ale že tí Rakúšania na vás tak netlačili, však tam celý rad premiérov rakúskych boli Česi. Hej? Tak kde na Slovensku to? Tak boli aj nejakí ministri, ale to boli všetky, tzv. maďarovní. čiže to boli už ľudia, ktorí boli síce za slovenského prostredia, ale totálne pomaďarčini. Takže to len tak na vysvetlenie, že... dali prostor Slováku. Budú ja teraz ne... Ja ne, hovorím o Tak zame... Ja viem, ja, môvorsku. viem, ale sa zamejšlím potom nad tým vznikem státu ja a toho, môvorsku. co sme budovali spoločne. Takže samozrejme, ja ináč hovorím, že tie roky, napriek všetkým problémom, tie roky spoločného spolužitia Čechov a Slovákov boli pre Slovákov mimoriadne dôležité, kľúčové. Hej. Mimoriadne dôležité. To zraz víc nechcem tu robiť ne. ne. to robiť historicky, to, není čas. Ale... Ja si dovolím poslední Tři otázky, ale moc děkuju. Mimochodem to, jak jste komentoval tu církev. My máme tady na Inovací republiky zkušenost toho, že nám církev cenzurovala, bohužel to musím říct, akci prosto lidí a ze dne na den s okolností sme jsme takhle jeli z Bratislavy. Církev v Česku? Ano, ano, ano. Augustiniánský opatství, tak jsme tam dělali akci, řádně podepsaná smlouva a nelíbily se ty témata. Takže v pátek odpoledne vlastně zrušená akce, jo, policie tam, no prostě docela velká kauza, díky tomu jsem zjistil, že augustiniánský opatství spadá přímo pod Vatikán, což se vůbec neví, to řeknete Brňákovi nebo nějakým komukoliv prostě v Čechách, to bych věděl. No, ze 17. století, hmm. tak Benedikt 14. výjimka a, na, a na Moravě tohleto opatství spadá přímo pod Vatikán, no, takže sa se tam dějou věci, ale jak jste říkal, no, tak když se k tomu leadershipu, to tady myslím říkal Anton Uhnák, člověk, který teda díky odporu v roce 68 si prosadil pak pět, pět, let ve vězení, tak ten myslím, že v rozhovoru říká nejdřív říkaj sláva, sláva a pak ukřižuj, ukřižuju, no, takže asi to vystihuje. Nicméně vy máte teďka čerstvě po voľbách tady, tak no. já ja se vrátil úplně teďka k tomu, co se děje. Jak vy vidíte tyhle ty hry? Tady byl 12, no, 12, let, FICO, tady brutální nějaký kauzy, aspoň to, co vím, no, no. Eh, dost povrchně, ale vražda toho novináře Kuciáka byla za jeho vlády. Konspirátoři říkají, že zorganizovaný, jiný říkají, že zase tohle. Uh, jak vidíte tú politickú kultúru na Slovensku? Takhle sa zeptám z nadhledu. Tak Smeráci a Robert Fico. Musím povedať, že je to obdivovné, že padol úplne do prachu a sa z toho prachu dostal. Ale ja hovorím, že poznám však, ja s niektorými s nimi z tých chlapcov v parlamente hovorím, počúvate chlapci, <hý> vy by ste mali každý deň posilať kyticu Matovičovi, lebo ten vás vrátil do hry. Skúsme si hypoteticky predstaviť, že v týchto však tie časy neboli jednoduché. Covid a ja neviem čo všetko. Ale že by na Slovensku bola vláda, ktorú by viedol normálny človek. Normálny človek, ktorý by komunikoval s ľuďmi, ktorý by vedel veci vysvetľovať. Mám pocit, že ten Fico by sa tak veľmi nepozbieral. Hej. Pozbieral sa vďaka obrovskej energii, ktorú oni vyvinuli a vďaka tomu, že on vlastne nemusel nič robiť. Len si takto sa... v závere už robil, v závere makali teda volebné volebnej kampane. On si vyložil nový fajči cigaret, lebo ten Matovič mu prihrával jedným svojim, prepašte explicitne poviem, debilným rozhodnutím za druhým, čo tu ten človek navývádzal na Slovensku, to je nepričetné. To je niečo, to je Cháos. neslychané, chaos arogancia, hrubosť, agresivita, on vniesol, na Slovensku je dneska nenávisť, rozdelené to je, doslova panuje nenávisť, lebo on vniesol do, do verejného života, nielen do politického, verejného, agresivitu, drzosť, hrube výrazy, zmrt a takéto úplne bežne to pre neho nebol problém. To neviem, Samozrejme, to to všich, a to bol, prosím vás, tri roky predseda vlády. Tri roky predseda vlády. Čiže toto vlastne obrovský pomohlo Robertovi Ficovi, že sa zase dostal z prachu, samozrejme. A Fico je prirodzene pri, skúsený politik. No tak teraz ten Matovič, keď už sme u toho, že už to, či dneska to je v novinách, plno novinách je to, že idú teda, že už vyšetrujú, ako sa vlastne, lebo získal zase 9%, 9% v krajine, kde všetci ľudia ho mali v zuboch. Každý sa tu pýtal, že jak je to možné, kde mohol nabrať 9%? No a začali presakovať informácie, že chodil po rómskych osadách. Matovič. Matovič. a jeho stará. A sluboval ľuďom, už to vyšetruje aj policia, čiže ešte nakoniec môže byť problém s celkovým výsledkom volieb. A sluboval Rómom, viete, to je také čosi nepríčetné, chrapúnske, že tí najjednoduchší chudobní ľudia, však tí, najmä do rómskych osád, lebo aj tí Rómovia sú rôzne štrukturovaní, ale medzi tým najbiednejších a každému sluboval, že dostane 500 eur za to, keď ho bude voliť. No tak ten Róm chudák, čo IQ veľké nemá, slúbil na 500 eur a ešte im tam ukazoval auta, nejaké fiatky, že toto dostanete. A to a tak v, Čech ďalej. v Čechách boli tie kauzy pred pár desiatkami No, no ale dobre, taky, ale že? rozumiete, a teraz sa, sa to nedim. prevalilo a zistilo sa, a zistuje sa, že desiatky tisíc hlasov získal vlastne pod vodom, lebo on vedel, že to nikdy nemôže splniť. No a teraz inak to bude sranda veľká. Romovia sa chystajú za Matovičom, že nech im vyplatí 500 eur. To bude ešte veselé na Slovensku. Čiže čo len chcem povedať, že tie tri roky, čo sme, ja však už mám dosť rokov, 75 rokov som mal pred pár dňami, ja som už dosť toho videl a zažil. Ale môžem zodpovedne povedať, že Vasil Bilák bol oproti Matovičovi intelektuál a charakterný chlap. Pretože ten Matovič sa dostal už prvý raz, keď sa stal premiérom, 25 moci pod vodom, pretože odfotil nejaký, nejakú vilu na francúzskej riviere a povedal, že to je vila jedného slovenského ministra. Dodneska sa to neukázalo, že to je jeho vila. Toto no, sa hraje no. vo, vo hlase. No, no dobre, ale tí správy, ja, môžem mať, ja môžem mať výhrady voči komukolvek, voči Ficovi, smeru hlasu progresívcom, eh, ostatným stranám. Ale fakticky tí ľudia, každý kampaňoval s nejakým programom, s nejakými hodnotami. Ja nemusím s ním súhlasiť, ale rešpektujem, že má nejaké hodnoty, ktoré chce priniesť do spoločnosti. Ale tento človek chodil s klamlivými prísľubmi. On nemal žiadny program. Len slúhoval Rómom, že im dá 500 eur. Yes. A tým spravil 9%. A tento človek tu bol premiér 3 roky. Katastrofa. Nikdy v živote som nezažil takéto šialené časy, že to, to prosím vás pekne, vy môžete kritizovať predsedu Českej vlády, pána Fialu, ale že to je vzdelaný človek, OK, nemá skúsenosti v manažmente štátu, ale my, my sme mali tri roky psychiatrického pacienta na celé štátu. Takže to je situácia, ktorá je proste nevýdaná. Ja pevne verím, že to sa už nikdy opakovane... sú politici, to je s nejakým takým postižením, mám pocit. Jako, no tak dobre, tak že politici vtúšajú. Ten egoizmus s tým narcizmem je dosť prerosté. Stáva sa z toho psychopatizmus. Tak tento, čo no a navyše, nech to už no, to, to je rozumiem. Človeku, Ja si hovorím, chvála Bohu, že ten človek už preč zo scény a tu už, tu už nikdy taký blázon títo chlapci z progresívneho Slovenska. No tak dobre, e, sú to mladí, neskúsení ľudia. Ja si myslím, že keď pôjdu do opozície, to už teraz komentujem situáciu, že keď pôjdu do opozície, tak im to len prospeje. Ja mám skúsenosť, my sme, naša strana sme ju založili, dostali sme sa rovno do vlády. A tí starí harcovníci s nami robili, čo Věc chceli. Hmm. Tí s nami zametali. Čiže keď pôjdu títo Šimečkovci, šéf je mladý Šimečka, do opozície naučia sa to a potom to môžu prebrať, lebo oni nemajú žiadnu skúsenosť. Hmm. Poslední otázka a moc díky za ty komentáře k aktuálnej politice, pretože si myslím, že i pro Čechy je to dôležité sa podívať, co sa deje tady. Niektoré veci, když som vás poslouchal, tak to je jak zrcadlo do tej českej politiky. Uh, ale přeci jenom máme tady něco, co nás převyšuje, to jsou ty evropské otázky, nej, nejrůznější nejistoty. Teď, teď, to řeknu úplne primitivně. Včera jsem na české benzínové pompě si chtěl koupit horálku nebo nějakou milu a stála 34 korun 50. Ne, ne, ne. Jo. Ta tranka de facto. <laughs> já jsem to nevidel, já říkám na té benzínce, tak co to je za, za cenu? No ani se neptejte, jo. skoro o 6 korun jsme zvedli ze dne na den eh, všechno. No. O 6 korun českých. Já ja říkám, to, to není je To... Energie, inflace, eh, bezpečnostní otázky, tyhle ty psychohry. Eh, Cenzura. Cenzura, to je samostatný téma zase sofistikovaná cenzúra. Ja to nerad dávam k tým iným totalitním režimom, ale je, principiálne je to cenzúra, áno. Jak to vidíte vy, jako v, tady v tých otázkách, jako kam tohle to se vyvíjí vlastne ta politika? My sme mluvili o tých vizích, teďka o tej aktuálnej politice, ale keď sa na to podíváme z nadhledu, na tie a istoty pro ľudí... Čo sa týka, týka európskej politiky a to souvisí s tými neistotami ľudí, ja som bol veľmi, veľmi silný vstupu Slovenska do EÚ. Stále som za to, aby tento formát nejak fungoval len. Keď sme my vstupovali v 2004, keď som aj ja bol v politike, tak to bola ešte vtedy dosť iná únia. To znamená, že pre mňa, Európska únia by mala fungovať v formáte tak, ako to bolo kedysi Európske hospodárske spoločenstvo. Čiže voľný to kapitálu, voľný to financí, teda ľudí, kapitálu, práce, hej, tovarov a nie nejaký Brusel, kde sedia nikým nevolení úradníci a oni rozhodujú o peniazoch. Prosím vás pekne, my sme sa zrušovali za sociku, že jaký je to skorupovaný režim, že sa tam podplacilo. Však ten bruselský systém eurofondov, to je korupcia v priamom prenose. No komu vydáte? No kto sa s vami podelí, samozrejme. Čiže tú Európsku úniu treba prekopať totálne. No a to má potom dosah na to, čo sa deje samozrejme aj doma. Keď Česí, my na Slovensku vyrábame elektrickú energiu a kupujeme ju cez berlínsku burzu za čtvornásobne či penásobne ceny. Však to je chore. Hmm. To za Sociku, keď nám diktovala Moskva, tak tu pomaly nebolo. Hmm. No, čiže musíme tú úniu, únia sa musí nejak prerobiť, Boh nás ochráň pred, pred väčšinovým hlasovaním, lebo teraz je systém, že musí byť jednohlasné hlasovanie. To znamená, že posledný to môže blokovať. Ja chápem, že to je brzda v istom zmysle, ale keď bude väčšinové, tak tí veľkí, tých malých Čechov, Slovákov, všetky od tu si už ani neškrtneme. To právo veta tzv. že to vlastne... Tu si ani neškrtneme. Takže ja som za úniu, ale to treba totálne zmeniť. Tady je potreba, když sa človek na to podívá sedlácky a řekne, Jaká je vize energetiky Evropy? No, no nula, že jo? Tak, takže když, když, se vrátíme k té podstatě, jak ta evropská EPH, že nebo jak se to menovalo, evropský, ne, EHS, že jo, Evropské společenství. Uh, to je jiná firma zase jiná tamto. <laughs> uh, tak jak to vzniklo, tak vlastně tady chybí tahle vize, jo? Zároveň se nám prodává Green Deal a to, ale tak vlastně ještě poslední rozšířená otázka, když Uh, není vize Európy takovýhle informační chaos, bezpečnostní no, otázky? No, už tam smerujete. Tak, jak, jak to vidíte dá. No tak, jo, když tady... není vize Európy, tak je, je reálna, reálna pravdepodobnosť, že sa to rozsype. Že sa to rozsype. Čo by zase nebolo dobré, lebo viete, vždy v Európe bol konflikt, zvyčajne vznikl medzi Nemcami a Francúzmi. A keď Maurice Schumann a Konrad Adenauer sa dohodli, že vznikne toto EHS a rímske zmluvy a tak ďalej, tak to bola obrovská, obrovské uvoľnenie pre Európu. Čiže tu je zase veľké riziko, že prejdeme do druhého extrému, že sa to úplne rozsype a opäť vzniknú tie isté animozity historické medzi Nemcami a Francúzmi. Mm. Tam sa to vždy spustí. Alebo Nemcami a ďalšími zemiami. Alebo, zemí. alebo a no. Čiže preto treba byť nejaký, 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 ústretový, pripravený na nejaké kompromisy, ale... Jednoducho, ja to nevidím dobre, vy to tiež, lebo ty viete, každý systém má tendenciu nabalovať byrokraciu. To je hmm. princíp. Že tam už je to tak. Tak som sa tam pohyboval, prebo som to videl na vlastné oči. Takže tam už je tak, to je tak prebyrokratizované, tí ľudia za nič nezodpovedajú. Viete, hmm. tam nikto za nič nezodpovedá, on nemá zodpovednosť. A navyše aj Lajenova, čo ona vie, že za rok či za koľko skončí, už má, už má, vymalované, má peniazy, koľko, čo ona sa bude trápiť. Komu sa ona má zodpovedať? Však ona není volená nejakým národom, lebo nejakým. Hmm. Ešte na odlehčení, čomu sa jaký román, nebo jakú knihu? Píšem román, vyjde začiatkom v polovičke mája budúceho roku o jednom z najvýznamnejších, najvýznamnejších vedcov prelomu 19. a 20. storočia svetových vedcov, slovenskom strojarovi fyzikovi, otcovi parných a plynových turbín Avrelovi Stodolovi, hmm. ktorý bol histórii najmladším profesorom ETH Zürich, to je jedna z najvýznamnejších technologických univerzít na svete. Dokonca Einstein s ním konzultoval teóriu relativity a tak ďalej, čiže o tom to píše. No, veľmi sa zaujímavé. Je pro dnešnú dobu teda, no? Děkujete. No, tak zase taký motivačný rok, ak to bude. A ah, Držíme moc palce. Ďakujem pekne. Díky za setkání, za rozhovor, všechny části povídání. Díky moc, moc se pekne. Nech sa No, rád sa uvidím i v dalších rozhovorech. Více ponoříme do toho příběhu Bati, to bych možná doporučoval uhum. i nám všem divákům. A máte možnost tady vidět, asi to rozdělíme na tři části povídání tady v rámci vysílání to inovace republiky. <laughs> díky moc ještě jednou. Díky opiekt, A díky i vám, že jste dáry. s námi. Budem rádi za sdílení, podporu dalšího natáčení, budeme také rádi za propojení na další krajany i na další zajímavé příběhy tady na Slovensku. Jsme ochotní točit hodně pravidelně tady v Bratislavě a cestovat i po Slovensku. Díky moc, že jste s námi. Děkuju. A vám děkuji.